Auto má najazdených už takmer 70 600 km a dojazd na plné nabitie je tam aktuálne 466 km. Nabíjanie mi vyplo asi 15 minút dozadu. Nové auto malo plne nabité dojazd 499 km. Osobne som to neskúšal, ale tak je to dané normou EPA, to je americká norma. Čiže strata je tam vlastne 33 km. Tak v tomto momente som na aute najazdil rovných 70 000 km. Ahojte, máme tu jeden rok s Teslou. Najazdených 70 000 km, auto úplne bez poruchy. Tesla oslavuje narodeniny. Verím, že aj naďalej bude slúžiť rovnako dobre ako doteraz. Dodnes nemal absolútne žiadnu poruchu. Poďme sa spolu pozrieť aj na veľmi dôležitý údaj, a to spotreba tohto auta. Model 3 Performance má výkon až 500 koní a 670 Nm. Zrýchlenie všetko ste videli, alebo budete vidieť. A spotreba na tomto aute z môjho pohľadu a z toho všetkého, čo viem, čo sledujem elektromobilitu, môžem povedať, že prekonáva určité o mnoho slabšie auta elektrické s o mnoho menšími rozmermi. Celková spotreba je tu uchovaná. Nechal som tam dva údaje. Jeden údaj vám ukáže komplet priebeh spotreby za tých najazdených 70 000 km a potom je tam druhý údaj, ktorý sa jazdil mimo zimného obdobia. Je to dosť vypovedajúce a na základe toho budete pekne vidieť, ako to funguje. A musím povedať veľmi dôležitú vec, že pri elektrických autách je takmer úplne jedno, že či máte výkon 500 koní, 1000 koní alebo 100 koní elektrických. Tá spotreba je tam takmer identická, čo samozrejme neplatí vo svete fosílnych automobilov. Tam, keď máte moderný 100-koňový motor, benzínový, viete sa voziť aj pod 5 litrov, keď tomu nešlapete na 100 km. Ale keď máte napríklad vyše 600-koňové BMW M5 Competition, tak tam, aj keď to budete hladkať, sa pohybujete nad 8 litrov. Áno, počujete dobre, naozaj nad 8 litrov, 600-koňové BMW M5 Competition. Je to priamo informácia od človeka, ktoré to auto vlastní. Keď na ňom beha on, tak má spotrebu do 15 litrov na 100 km, ale keď ho šoferuje jeho priateľka a chodí naozaj, že slušne, pomaly sa rozbieha, žiadne vysoké rýchlosti, nič, tak sa dokážu dostať do 9 litrov. Pre mňa šokujúca informácia, že to fosílne auto dotiahli tak ďaleko, čo sa týka spotreby pri tak obrovskom výkone, no stále je to extrémne neekologické oproti elektrickým autám. Fosílne auta majú ďaleko od ekológie. Poďme sa na to spolu pozrieť. Tie výsledky sú naozaj prekvapujúce. Veľmi dôležitý údaj. Priemerná spotreba za celý čas, za všetky najazdené kilometre. Najazdených 70 800 km, priemerná spotreba len 16,3 kWh na 100 km, čiže 163 Wh na kilometer. Je to samozrejme za jeden celý rok, čiže tam bola zarátaná jeseň, zima, jar, leto a opäť jeseň. V prechodnom období a letnom období, keď sa nemuselo kúriť, ale sa aj klímovalo a teraz už čiastočne sa aj kúrilo, tak za posledných 20 800 km, ktoré bolo mimo zimného obdobia,
je priemerná spotreba len 145 Wh na kilometr. Pri tejto spotrebe vám na novom aute vychádza dojazd cez 500 km na jedno nabitie. Auto bolo nabíjané, ako ste mali možnosť vidieť, na 100% niekoľko dní dozadu. Úmyselne som to takto spravil, aby bolo vidieť, ako to prebieha. A dojazd aktuálne je 246 km, čo znamená, že mi z dojazdu ubudlo 220 km. Najazdil som 214,9, priemerná spotreba veľmi dobrá. Samozrejme, už tam je nejaká tá strata, pretože auto nabíjane bolo niekoľko dní dozadu a nebola realizovaná jazda naraz, že by bola v ten istý deň. A musím poznamenať, že Tesla výrazne vylepšila tú vec, kde sa v podstate Tesla samovolne vybíja počas toho, ako je niekde odparkovaná, pretože ona má neustály prístup na internet a cez aplikáciu sa viete kedykoľvek s autom spojiť. Tam samozrejme dochádza k neustálej spotrebe energie, aby ste sa mohli vlastne cez aplikáciu, cez internet spojiť s autom a videli, kde sa auto nachádza, v akom stave máte napríklad nabitie, napríklad si ho chcete odomknúť cez aplikáciu, čo môžete samozrejme spraviť aj cez kartičku, ktorá je od Tesly. Tesla Model 3 má štandardne len kartu, nemá kľúč. No a vlastne kedysi podľa tých informácií, ktoré kolovali na internete, tak Tesla Model 3 za 24 hodín spotrebovala približne 17 km každých 24 hodín. Len tak, že stála a jednoducho spotrebovala energiu. Z mojich skúseností musím povedať, že za aj 3 dni alebo 2 dni, keď je auto odstavené, čo sa v mojom prípade veľmi málo stáva, ale aj napríklad, že spravím nejakú tú jazdu medzi tým, tak nedochádza k takmer absolútne žiadnej strate energie. Pravdepodobne to Tesla všetko vylepšila softverovo, tým je Tesla známa, že vám auto softverovo na diaľku vylepšuje, vy len stiahnete aktualizáciu a máte lepšie auto, ako ste mali predtým. Tak musím povedať, že sa to dostalo na úroveň, kde za 24 hodín odbudne, ak vôbec, tak 1, 2, maximálne 3 km, čo je naozaj že zanedbateľné. Jak je to pri mrazivom počasí, keby bolo napríklad 0 stupňov, minus 10 stupňov a tak ďalej, tak tamto presne otestované nemám a môže tam byť veľmi veľký rozdiel, že čo bolo vtedy a čo je dnes. Čo bolo vlastne skoro rok dozadu a čo by bolo dnes vďaka tým softwarovým aktualizáciám. Ako máte možnosť vidieť, sedačky sú v podstate stále ako nové. Aj po najazdení 70 000 km. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako vyzerajú kotúče a brzdové platničky po najazdení 70 000 km. Vzhľadom na to, že každé moderné elektrické auto má rekuperáciu a Tesla Model 3 Performance má dosť výkonnú, tak prakticky mechanické brzdy ani nepoužívate, čo znamená, že ich nederiete. Kotúče a platničky Tesla Model 3 Performance. Podľa tohto nedošlo k absolútne žiadnemu opotrebeniu kotúča. Auto má najazdených 70 000 km. Keď prichádzam k garáži a otváram dvere, ten pocit je
neopísateľný. Prekrásne. Prekrásne je to auto. Prekrásne. A ja vás pozývam, poďte sa previesť so mnou. Budete sa mi pozerať cez rameno, zo zadného sedadla. Musím povedať, že Tesla Model 3 Performance je jednoznačne najlepšie auto, aké som kedy vlastnil. A je len veľmi málo aut na svete, ktoré by mi dokázali ponúknuť niečo viac. Vzhľadom na to, že Model 3 je relatívne priestranný, odvezete si v ňom celú rodinu, máte odkladací priestor aj vpredu, aj vzadu. Spolu je to nejakých 450 litrov, kde už naozaj viete nejakú tú batožinu aj odložiť. A zároveň auto ponúka výkon superšportu. 500 koní je rozhodne niečo, čo chce každý chlap, ktorý miluje rýchlu jazdu. Navyše je to spojené s pohonom všetkých 4 kolies a je to 500 elektrických koní. Zároveň to má po update približne 670 Nm a z 0 na 100 to dokáže zrýchliť za 3,2 sekundy, čo máte na úrovni Ferrari, Lamborghini, Porsche a rôznych iných superšportov. A viete sa voziť za 2,5 eura na 100 km, pokiaľ si auto nabíjate z bežnej domácej 230 V zásuvky alebo zo 400 V zásuvky. To si myslím, že sú naozaj obrovské výhody. Samozrejme tá cena platí pre v podstate každý elektromobil. Jeden elektromobil má nízku spotrebu, veľa elektromobilov má približne rovnakú štandardnú spotrebu, určité elektromobily sú na tom trošku horšie so spotrebou a tá spotreba je vyššia. Tým pádom sa vozíte za približne od necelých 2 eur na 100 km približne do 3 eur na 100 km, čo sú podľa mňa absolútne úžasné a bezkonkurenčné čísla oproti fosílnym autám. Samozrejme, pokiaľ porovnávame objektívne, že berieme do úvahy veľkosť auta, kvalitu auta, dizajn a výkon. To je najpodstatnejšie, výkon. Pretože nemôžeme porovnávať Tesla Model 3 alebo Porsche Taycan elektrický alebo Tesla Model S alebo iné prémiové auta s obrovským výkonom, s nejakou Fabiou alebo niečím malinkým, čo je v rozmeroch napríklad Fabie. A navyše tie auta majú štandardne výkon do 100 koní, prípadne nad 100 koní. Nie je možné porovnávať autá s takýmito výkonmi cenovo. Čiže ten rozdiel je tam skutočne neporovnateľný. Ste mali možnosť vidieť na aute najazdených 70 000 km. Ja som dodnes na aute absolútne nič neriešil. Tesla je jediná značka na svete, ktorá nemá servisný interval, respektuje značky, ktoré poznám. Možno existuje nejaká iná značka, ktorá takisto nedáva servisný interval na svoje auta, ale ja o tom neviem. Toto už je moje tretie elektrické auto. Začínal som s úplne maličkým, relatívne škaredým autom, ktoré rozhodne nie je moc pre veľkého chlapa. A je to Peugeot Ion, v skutočnosti to vyrába Mitsubishi, tam sa to volá Mitsubishi e-MiEV. Autičko malo malý dojazd v období, keď ste museli kúriť alebo klímovať, to malo dojazd okolo 120 až 140 km s veľmi ľahkou nohou na akcelerátory. Malo to vyše 60 koní z 0 na 100 za 13 sekúnd, čo bolo taký
podstate také priemerné auto s výkonom do 100 koní, to zrýchlenie, ale nebolo to vôbec pohľadné auto a ten dojazd bol veľmi malý. Ale zaskúpil som to za málo peňazí, jazdené, povozil som sa, odskúšal som si, bol to môj prvý kontakt s môjim vlastným elektromobilom. Potom som ho nahradil už veľmi zaujímavým slušným autom, Hyundai Ioniq Electric, to už bolo úplne niekde inde, dojazd bol aj cez 250 km, 120 koní, stovka za 9,6 sekundy, to už bolo celkom pekné. No a toto je moje tretie elektrické auto, kúpoval som ho čisto nové, Tesla Model 3 Performance, výkon 500 koní, dojazd 500 km a tam sú samozrejme aj obrovské rozdiely, napríklad aj v maximálnej rýchlosti. Ten úplne prvý, to malinké prvé Peugeot Ion, to malo maximálku len 135 km za hodinu. Už potom ten Ioniq, to bol v tom čase asi druhý sériou vyrábaný najrychlejší elektromobil na trhu, pretože jeho maximálka bola až myslím, že 165 km za hodinu, ale reálne na diaľnici myslím, že dosiahol aj cez 170, ak sa nemýlim. No a vlastne Tesla Model 3 Performance má maximálnu rýchlosť limitovanú elektronicky na, respektíve softvérovo, na 261 km za hodinu, čo už je naozaj veľmi vysoká rýchlosť, kde skutočne sa môžete porovnávať so superšportmi a naháňať sa aj pri diaľničných rýchlostiach. Minimálne ten výkon to samozrejme povoluje a tá maximálka naozaj postačuje. Teraz bol predstavený nový model S Plaid. Je to super výkonná verzia, ktorá pokiaľ bude mať naozaj také parametre, ako tam ponúka alebo uvádza Tesla, tak v podstate sfúkne s výkonom a so zrýchlením všetky aktuálne vyrábajúce sa hypersporty, minimálne teda v tom zrýchlení. Výkon tam je uvedený vyše 1100 koní, 1100 plus, ale má to vedieť zrýchliť na štvrť míle, čo je na 400 metrov, za 9 sekúnd. To je naozaj, že sen každého chlapa. 9 sekúnd na štvrť míle, to je extrém. Taký Bugatti Chiron za asi 3 milióny eur to zvládne za 9,9 sekúnd. Už som to ukazoval v jednom videu, kde som vlastne ukazoval, že automobilka americká Lucid Motors dokázala na svojom veľmi výkonnom elektromobile spraviť štvrť míle za 9,9 sekundy. Oni reálne natočili video, kde reálne to auto zrýchlilo za 9,9 sekundy. A už to je úplne že špičkový parameter na elektrické auto, v ktorom si odvezete reálne 4 alebo 5 dospelých ľudí. To nie je ako hypersport Bugatti Chiron, Koenigsegg či La Ferrari a podobne, kde vlastne odvezete len frajerku s kabelkou alebo kamaráta, aj že jednoducho tam je to sú čisté supersporty, ktoré nemajú takú tú praktickú stránku. Nemôžete sa povoziť reálne, že celá rodina ísť niekam s tým na výlet a tak ďalej. Elektrické autá, ako Lucid Motors, Porsche Taycan, Tesla Model S, Tesla Model 3 sú praktické, plne využiteľné a môžete sa na nich plnohodnotne voziť. Aktuálne mám dojazd 442 km a najazdil som 23 km za dnes. Začínal som so 446 km, čiže som minul 24 km z dojazdu a najazdil som reálne 23,2 a spotrebu mám 144 Wh na kilometr. Ak by bolo auto čisto nové, tak vlastne každý jeden kilometer vám reálne odbudne po reálne najazdenom kilometri pri spotrebe 150 Wh. Čiže ak by ste si dlhodobo držali spotrebu 150 Wh, najazdili by ste 100 km, tak vám reálne odbudne z dojazdu 100 km. Pokiaľ budete mať spotrebu nižšiu, kilometrov vám odbudne samozrejme menej. Ale tým, že auto už má najazdených 70 000 km a došlo tam k nejakej strate pôvodnej kapacity, tak samozrejme ten dojazd, aby korešpondoval, tak ten priemer musíte držať o niečo nižší. Ja som s autom maximálne spokojný. Tie jazdné vlastnosti sú jednoznačne minimálne na úrovni veľmi ospevovaného Porsche Taycan. Mnohí podceňujú Tesla. Ako som spomenul, mnohí Teslu veľmi podceňujú.
ale rozhodne to nie je správne, pretože Tesla je nespochybniteľný líder medzi elektromobilmi. Majú najlepší dojazd, majú obrovský výkon, Model 3 má úplne špičkový podvozok na určite na úrovni Porsche Taycan. Žiaľ, dodnes ešte neprišlo porovnanie, kde by si sadli profesionáli, pretekári za volant na jednej trati a potestovali Model 3 Performance versus Porsche Taycan, napríklad aj v tej najslabšej verzii, strednej, najsilnejšej. Som si úplne istý, že v tej základnej verzii by Porsche prehralo na pretekárskej trati. V tej strednej verzii je možné, že už by Model 3 nestíhal a tá najvýkonnejšia verzia od Porsche Taycan by určite mala nad Tesla Model 3 Performance vyhrať, ale zistí sa to, až kým dôjde, pokiaľ dôjde k takému testu, tak tam sa reálne ukáže, na akej úrovni sú obidva elektromobily. A v tom veľa ľudí Teslu veľmi podceňuje, pretože Model 3 Performance má naozaj špičkové jazdné vlastnosti. Viete si to pozrieť aj na YouTube, existuje jeden taliansky kanál Maniobra, kde testujú vlastne ten losy test, kde vám náhodou vybehne nejaká prekážka do cesty a vy sa musíte vyhnúť. Ten kanál má na hlavnom úvode svojho kanálu odfotenú Tesla Model 3, pretože to je auto, ktoré dokázalo prejsť najvyššou rýchlosťou ten losy test. Potom jazdia aj medzi kúžele, dajme tomu, že tam to Tesla Model 3 nevyhráva. Možno, že je na rovnakej úrovni alebo trošku horšej úrovni ako nejaké naozaj kvalitné, silné autá, supersporty. Testovali tam aj Porsche Taycan, je tam aj nejaký Mercedes a tak ďalej. Ale treba to otestovať, až potom sa uvidí, kde to je, na akej úrovni. Pokiaľ nám to situácia dovolí, môžeme skúsiť aj z 0 na 100. Už som prezul na zimné pneumatiky, mal som tam, sú tam aktuálne Micheliny R18, predtým som tam mal letné pneumatiky R18, ale začali trošku chviať, boli to také lacnejšie, chcel som ho testovať, začal som cítiť na volante nejaké to jemné chvenie, tak nechcel som v tom pokračovať, čiže tie pneumatiky pravdepodobne nesedia na týchto diskoch, na iných diskoch môžu fungovať úplne bez problémov, pretože mi to mechanik reálne vysvetloval, že naozaj už mali taký prípad, kde určité pneumatiky na určitých diskoch robili problémy, keď sa obuli na iné disky, nerobili absolútne žiadne problémy. Je to také zvláštne. Prevažne inak jazdím už len na športovom režime, ktorý má plných 500 koní a brutálne parametre. Predtým som dosť dlho jazdil výlučne na režime chill, ktorý má nejakých 200 koní a z 0 na 100 má vtedy auto pod 8 sekúnd. Približne 7,5, možno 8 sekúnd. To auto, samozrejme 8 sekúnd z 0 na 100 máte nadpriemerne lepšie zrýchlenie. Viete s tým fungovať úplne nádherne, pretože tá dynamika je tam naozaj veľmi slušná a povedal by som, že pri vyššej rýchlosti, napríklad od 60-70 km za hodinu, už to auto dáva podľa mňa aj cez 200 koní, čiže vtedy je naozaj dosť svižné. Pokiaľ dáte šport, máte plný výkon úplne bez kompromisov, ale auto vám stráži elektronika. Pokiaľ by som si tam dal, tu ho teraz nie je dobre vidieť, traťový mód, tak ten mi obmedzí elektroniku a pustí ma kľudne v zákrute aj do driftu, do šmíku, môžem jazdiť bokom. Zároveň spustí kompresory, ktoré chladia permanentne akumulátory, čo znamená, že sa mi akumulátor neprehreje, aj keď budem jazdiť na pretekárskej trati a pôjdem non-stop naplno. Respektíve, ak prehriatiu dôjde, tak to bude trvať veľmi, veľmi dlhý čas, pokiaľ začneme s chladným akumulátorom. Môže to trvať kľudne aj cez 10 minút a 10 minút non-stop nakladať na pretekárskej trati, to už je celkom dosť dlhý čas. Rozhodne by to malo zvládnuť Nürburgring bez problémov,
bez toho, aby sa akumulátor prehrial. Samozrejme, na Nürburgringu by som začínal s tým, že by som prišiel s plne nabitým autom, ale s takým štýlom, aby sa nabíjanie nekonalo bezprostredne tesne pred tým, ako by som chcel tento test ísť spraviť. A nechal by som minimálne 10-15 minút auto vychladiť na práve tom pretekárskom traťovom režime, aby úplne prechladilo akumulátory, a potom by som začal s priamým testom ostrým. Čiže máme tam šport. A ak tu bude na to príležitosť, čo by mala za chvíľočku byť, tak si to môžeme skúsiť. Človek naozaj musí zažiť, to je tak úžasný pocit. Niekedy v podstate sa dostanem do stavu pri tom zrýchľovaní, že naozaj cítim niečo ako odkrvovanie mozgu, alebo nejak, to je tak silný tlak, v podstate by to malo dosahovať cez 1G pri tej akcelerácii, a naozaj to na tom tele cítite, že sa deje niečo iné. A veľmi veľakrát som to počul vlastne od ľudí, ktorí absolvovali zážitkovú jazdu na mojej Tesle, keď vlastne dupli na akcelerátor úplne na podlahu a išlo sa na 100%, tak povedali, že zažili vlastne niečo, čo ešte nikdy v živote necítili v žiadnom aute, a naozaj im doslovne odkrvovalo mozog. Tak a máme tu záver videa. Ak sa vám moje videa páčia, ak sa vám páči moja práca a môj zámer ohľadne elektromobility, propagovať elektromobilitu, budem veľmi rád, ak mi dáte odber, like, a môžete samozrejme videa komentovať. Budem rád, ak sa spýtate na úplne čokoľvek, čo sa týka elektromobility alebo veci s tým súvisiace. Ahojte!